Život píše rôzne príbehy. Ak je ten váš spojený so stómiou, tak ste na správnom mieste. Presné vystrihnutie otvoru v podložke je veľmi dôležité pri predchádzaní podtekaniu a podráždeniu kože v okolí stómie. Postaráme sa o to, aby vám podložka sadla perfektne. Máme na to najmodernejšiu technológiu. Stačí nám poznať rozmer a tvar vašej stómie a ostatné zariadíme. Digitálna podoba otvoru a následná úprava vreciek je to, čo robíme každý deň. Značka pomôcok, ktoré používate, je výsostne vašou voľbou. Dodávka doplnkového sortimentu a kozmetiky je samozrejmosťou. Pomáhame. Bez rozdielu.